prvom rade kompliment z mojej strany fanúšikom, aký postoj ukázali dnes voči tímu, voči mužstvu, voči klubu. To naozaj bolo až z mojej strany nečakané, takže kompliment pre nich. Chlapci hlavne v prvej časti boli presní, tým pádom dostatočne rýchli, tým pádom veľmi dobré načasovanie v streleckých pozíciách a toho supera sme otvorili a už prakticky sme rozhodli v prvom polčase. Ale ten druhá časť, hlavne vstup, ukázal, že pokiaľ dáme nohu z plynu dole, tak nie je to tá správna cesta. Dôležité bolo, že sme naspäť naskočili a boli chalani vytrvalí, hlavne strelecký Škváro. A práve preto vytrvalo sa dokázal aj on presadiť dva razy, čo je pre nás veľmi podstatné. Gratulujem chalanom, že dokázali ten zápas takýmto spôsobom zvládnuť. Pre nás sú to podstatné, mimoriadne cenné body, respektíve mimoriadne cenné víťazstvo, ktoré sa zrodilo po kvalitnom výkone. Ale my sme v situácii, že sa potrebujeme potešiť chvíľočku a od zajtra sa pripravať na to, aby sme v ďalšom zápase boli takisto víťazní. Takže chlapcom gratulujem. David, tak zdá sa, že veľká taká psychická úľava spadla z nás konečne? No jasne, myslím, že toto sme potrebovali, takýto zápas doma a sme teraz všetci veľmi radi za to, že sme získali doma 3 body a znova nám išla tá naša hra, boli sme dominantní a chceme si to užiť, toto víťazstvo a pokračovať ďalej v takýchto výkonoch. Asi pre teba o to špecifickejšie, že si nastúpil prvýkrát doma v základe a o tom gole asi sa nemusíme rozprávať dlhšie. Tak určite som bol strašne rád za tú príležitosť, že môžem nastúpiť doma, lebo zatiaľ, čo mi vychádzali zápasy, alebo keď som nastupoval, tak väčšinou to bolo vonku. O to radšej som bol dneska, že to je konečne doma na našom ihrisku a za ten gól som proste iba rád. Pripravoval som sa na ten zápas, aby mi to vyšlo, aby mi výkon a ten gól je už iba nadstavba a som za to strašne vďačný. Predsa len ten gól bol ozdobou stretnutia. Videl si, že ide do brany, lebo najskôr sa zdala, že ide úplne mimo? Trafil som mu trošku takým falšom a bola tam taká veľká skrumáž hráčov, že som presne ani nevidel. Potom som len videl, že sa narazila do tyčky a už som ju videl v site a to bol úžasný pocit. Asi veľká taká náboj alebo motivácia aj do tých ďalších stretnutí, že teda konečne to z nás opadlo a to sebavedomie nám určite narastlo. Jasne, je to super, že takýto zápas nám vyšiel a verím, že budeme pokračovať a nezastavíme sa a budeme znova takto dominovať a štepovať superom tú našu hru. Miloš, tak na prvé body sme museli čakať, dokým v podstate nastúpiš? Tak áno, vyšlo to tak, ale dôležité je tiesto pre celé mužstvo. A sme ho potrebovali ako sol a verím, že nadviažeme aj na ten výkon z tohto zápasu. Nielen výsledok, ale aj výkon si myslím, že bol dobrý. Napriek tomu výsledku 7-1 si tam mal niektoré situácie, hlavne na to stalo 2-0. Čiže bolo vidno, že si naozaj taká opora v bráne, aj keď to bol ťažký zápas pre teba. Tak ja som bol rád, že som chalanom pomohol, že som niečo chytil a verím, že budeme tak pokračovať ďalej a takou tímovosťou a takou energiou, ako sme mali tento zápas. Ako chutil ten víťazný pokryt v šatni, konečne si asi užil aj Miro Kačer? A tak už nám to veľmi chýbalo a išli sme za ním úplne od začiatku, aj keď sme neboli v ľahkej situácii, 3 zápasy sme prehrali, ale bolo vidieť na nás všetkých, že jednoducho dneska iba víťazstvo a teraz sme si to vychutnali. Čo môže pre tú kabínu znamená to víťazstvo ešte o to viac, že je to také vysoké, vlastne najvyššie víťazstvo v aktuálnej sezóne? Tak hlavne to, že sa znova si začneme všetci veriť, že budeme sebavedomejší a že sme zistili, že naozaj tie veci, ktoré proste trénujeme každý deň, tak fungujú, keď sme dôslední a tímoví a verím, že sa teraz odrazíme a urobíme nejakú šnuru. Roland, tak prvý štart za Ačko, minulý rok ti chýbali sekundy v Ružomberku, teraz sa ti to splnilo a posledné minúty si tam vybehol, aký to bol pocit? Bol to neopísateľný pocit. Minulý rok som mal od toho, ako si hovoril kroačik, už len stačilo pár sekúnd, ale tento rok sa mi splnil sen a som veľmi vďačný a ďakujem trénerovi. Je to asi o to krajšie, že to bolo na domácom štadióne a ešte za takého stavu, že naozaj si to mohol užiť? Je to tak, užil som si to v plnom štýle a veľmi sa z toho teším. V tej šatni si bol len v podstate teda od minulého týždňa, zdá sa, že toto je taká veľká psychická úľava? Je to určite. Nevedel som, ako si to mám vysporiadať, ale asi som sa s tým vysporiadal dobre. A minulý týždeň mi oznámili, že sa vraciam späť a myslím si, že toto je taká odmena. Čo to môže pre teba znamenať ten prvý štart? Môžete to viac posunúť alebo?
Myslím si, že ma to môže iba viac posunúť.